a vedieme teda 1-0 a sme obrovský krok. Zdravím vás priatelia, vítam vás späť pri pokračovaní mojej série slovenského trénera cestujúceho po Európe, aktuálne za tým Olympique Lyon. Je tu úplný záver sezóny a my stále siahame na 3 trofeje a zatiaľ veľmi úspešná sezóna sa môže skončiť obrovským triumfom, ale rovnako sa môže náš sen v priebehu pár zápasov aj rozplynúť. Pred nami je náročný finish a otázka znie, dokážeme ho zvládnuť a zaradiť sa opäť medzi absolútnu európsku elitu? To všetko už dnes, máte sa na čo tešiť a ak sa vám video bude páčiť, hoďte mu like, nezabudnite dať odber, aby vám nič neušlo, díky moc, no a poďme na to. Začneme ako vždy pohľadom na tabuľku a ako môžeme vidieť, Parížania už odohrali aj svoj predposledný zápas. Môžeme pozrieť na výsledky, ako to dopadlo a poďme to mrknúť. Parížania vyhrali na Saint-Étienne 2-0, OK. To znamená, že my teraz naozaj nesmieme zaváhať, máme posledné 2 zápasy a Dunkirk je obrovská príležitosť pomôcť k tomu, aby sme ten posledný zápas mali vo vlastných rukách. Takže tak. Máme to aj nejaké správy juniorov, nejakých scoutov, takže poďme sa určite na nich vrhnúť, nech čím skorej môžeme vybrať tú top elitu medzi našich. Čo sa týka brankárov z Poľska, tak 17-ročný 190 cm brankár mal by mať minimálne jeden herný štýl, potenciál až 94, 58 v 17 má overall, nie je to úplne ideálne, ale poďme ho podpísať, zvyšných chalaní nič. Obrancov z Brazílie tu máme trošku viacej a tento Andrej Santana, ľavý obranca, pravdepodobne žiadny herný štýl, ale môže mať až 94 ten potenciál, takže toho podpisujeme určite. No a takisto je tu Carlos Eduardo Reis, pravý obranca, pravdepodobne opäť bez herných štýlov, 16 rokov a overall 60, poďme ho podpísať. No a čo nám dá Francúzsko, a tuto to vyzerá veľmi biedne, ale 14-ročný pravý obranca, a 156 cm, 2 až 5 herných štýlov, potenciál až 94. Akože reálne môžeme ho tam hodiť, aj keď tohto asi my nebudeme vedieť využiť dostatočne, pretože ťažko povedať, kam sa budú uberať naše kroky za toľko rokov, kým by on mohol prísť do Ačka, ale prečo nie, môže tam minimálne byť, no a ostatní chalani nič. No a priatelia, nám nezostáva nič iné ako odohrať, respektíve odsimulovať ligový zápas proti Dunkirku na 18. pozícii. Myslím si, že neodvratne končia a majú veľmi zlú formu. Ja dúfam, že sa proti nám nepozviechajú, takže poďme našim chalanom dôverovať a poďme sa vrhnúť na záver sezóny. No a zápas teda dopadá 2-0 pre nás, takže fantastická správa v poslednom ligovom zápase. To bude celé v našich rukách. V 28. minúte Chico Arango teda otváral skóre a následne v 78. minúte James zvyšoval na 2-0 a spečatil teda naše víťazstvo nad Dunkirkom. Strelecky 7-4, držanie lopty plus minus to isté. OK, super. No a máme tu smutnú správu, že Mathys de Carvalho, aj keď v poslednej dobe non-stop nastupoval, nechce predĺžiť s nami zmluvu a bol teda oslovený Gironou, ak sa nemýlim. Ešte to idem skúsiť, ale pochybujem. Je to tak, nič s tým neviem spraviť, neochota jednať o nových podmienkach, hodnota 5 miliónov a pravdepodobne o ňoho prídeme, mladý chalan, budeme musieť proti takýmto veciam zakročiť naozaj, lebo toto je... My sme prišli zhruba o 25 miliónov túto sezónu tým, že s nami chalani, ktorí pravidelne hrávali, nechceli predĺžiť zmluvu. To je absolútna katastrofa, akože super je, že to tu v tejto hre je. Hej, že reálne naozaj aj v skutočnom živote sú tie odchody podaktore vytrucované, takže super, to sa teším, ale keď vám to spravia 3 alebo 4 a nám to spravili túto sezónu, 5 dokonca, neviem či nepodaktori si vytrucovali prestup ešte v tej prvej polovici sezóny, takže tak, škoda. Musa Niakate nám píše, že sa cíti o dosť lepšie a je pripravený hrať. Tak to som veľmi zvedavý, priateľu, ja sa na to pozriem, ale určite si pre nás dôležitý, samozrejme, dlho sme čakali, takže uvidíme, musíš byť hlavne 100% fit, priateľu. Je to tak, píše aj fyzioterapeut, že sa môže vrátiť do tréningového procesu, ale myslím si, že chvíľku to ešte potrvá, nebude to asi hneď teraz, ale verím, že na nejaké tie finálové zápasy by nám naozaj mohol pomôcť. Behom týždňa odohráme 3 zápasy, takže snáď ešte naskočí. No a priatelia, ako môžete vidieť, tak honbu za 3 titulmi odštartujeme vonkajším ligovým duelom proti Nice a potom nás čakajú teda ešte 2 veľmi náročné finálové zápasy
Takže ako môžete vidieť, buď sú to 3 trofeje, možno ani jedna, a možno len jedna, možno dve. Poďme sa do toho rovno vrhnúť, neotálajme a dôverujme si hlavne. Takže škoda, že nehráme doma, škoda, ale nevadí, porazíme ich aj vonku, verím tomu. No a priatelia, sme tu na domácom štadióne týmu Nice. Tí sú na 9. pozícii, Parížania hrajú s Parizom FC, ktorí sú aktuálne na 10. pozícii, takže nebude to určite jednoduché, bude to aj súboj na diaľku, ale to je práve na tomto krásne, že ten futbal sa hrá do posledných momentov. Pravdepodobne by nám mala stačiť aj remíza, neviem presne aké je skóre, ale určite to riskovať nechceme, takže budeme robiť všetko preto, aby sme jednoznačne vyhrali. Poďme sa vrhnúť na zostavy. Tu už zostava supera, Safonov v bráne, vidíme tam veľa kvalitných hráčov a možno mali trochu viacej smoly túto sezónu. My ideme v plnej zostave, v plnej palbe, nenechávame nič na náhodu, máme aj veľmi zdravú striedačku, takže super. Ben Farhad dostáva prednosť pred Axelosom, ten potrebuje trošičku zvýšiť konkurenciu, pretože mal potom zranení pomerne náročný nástup, ale ja verím, že sa čo chvíľa dá dokopy, takže tak. Priatelia, súboj o šampióna francúzskej Ligue 1 práve začal, aj keď len na diaľku, ale nesmieme nič nechať na náhodu. Máme zapnuté aj spravodajstvo. Teraz pozor na takéto chybné prihrávky a rozohrávky. Toto bolo tesné. Výborná práca teraz od našich a Del Blanco. Výborne. Nebolo to stečované, takže máme loptu. No a súboj na diaľku teda s Parížanmi, ktorí samozrejme budú robiť všetko preto, aby vyhrali. A jak som spomínal, máme aj to spravodajstvo zapnuté, takže bude nám to hlásiť akékoľvek zmeny skóre aj v ich zápase. Takže sa veľmi teším. Teraz Šulci to možno potiahne a dostatočne aj mal tú rýchlosť, ale žiaľ neurobil presne to, čo on zvykne, tie jeho parádičky, a tým pádom sme zbytočne prišli o loptu. A veľmi krásne hrajú, musím povedať, že kľúčkujú nádherne a dostávajú sa nám pod kožu, ale teraz výborná práca. Tesman to môže potiahnuť dopredu. Je tu prihrávka na Šarawiho, ktorý má tam zabiehajúceho Šulca. Ten by ešte mohol prepustiť, ale nepodarilo sa mu ani len dostať sa k lopte a máme aspoň rohový kop, takže super. Veľmi sa teším. Osobne si myslím, že to môžeme skúsiť aj takto, iba na prednú tyč. Ale so Šulcim sme sa nedostali k strele, to je veľká škoda. Tesman, Morton, Ben Farhad, Morton opäť, ale prestreluje, škoda. Toto sú strely, ktoré nedokážu ovplyvniť podľa mňa veľmi zápas, ale zase nebudeme strieľať, nebudeme vôbec útočiť, takže zatiaľ to nechajme tak a ja si myslím, že prvý polčas by sme mali hrať trošku kľudnejšie. Určite nebudem chcieť ešte, aby chalani útočili zbytočne zbrklo, aby to naozaj nedopadlo nejako horšie, jak by mohlo. A výborná práca teraz Del Blanco pozične. Akože nehrajú vôbec zle naozaj. Nice, neviem o čo im ide, či majú ešte šancu o nejaké tie európske poháre v budúcej sezóne, ale myslím si, že skôr nie. A teraz Šarawi by to mohol tam prihrať, sakra, tak toto bolo úplne ideálne, ale Nuamah je v šanci a Nuamah míňa. Tak, tuto to vidíme ešte raz. Jaj, koľko chýbalo, aby to lepšie zatočil, ale bol v páde. Škoda, toto bola veľká príležitosť. Výborná práca v každom prípade, že sa tam dostal, že tam podržal si to svoje miesto. A teraz Jansson sa tu fantasticky predral cez našich chalanov a Pep Čavaria. No, nemáme úplne to, čo by som chcel hrať, nehráme to, ale samozrejme chalani majú čo robiť. Pozor na to, Greif. Ešte, že prestrelil Čávo. Rozohrávka s Greifom na krátko. S Kluivertom to presunieme cez Tesmana. Výborná práca.
Výborná práca, ale škoda tej prehrávky od Schulza. Nie úplne ideálne spracováva príležitosti v poslednej dobe Schulz a jak sa mu doteraz darilo, tak sa mu už nedarí a pozor na túto strelu, pretože dostali sa do obrovskej príležitosti a je z toho rohový kop. Bacha na toto, musíme im zhoršovať tie strelecké uhly. Toto čo bolo za prihrávku pre Boha? Poďme s tou loptou preč. Tak toto určite nie, určite nie. Arnold to vysunie von, ale nemá potrebnú rýchlosť a pozrite sa na to. Fantasticky hrajúci Nice. Ja naozaj neviem, o čo im ide, ale určite im minimálne ide o to, aby nám zničili tú možnosť vyhrať titul. Pozrite sa na tú loptu. Jak sa to tam dostalo, tak toto je niečo neuveriteľné. Obrovské príležitosti, Košta vysunie von, ale príliš zbrklo. Malo to ísť na bližšieho hráča určite. Tak táto fáza hry tohto zápasu nám vôbec nejde. Teraz jaj, normálne, jednak sa neviem prepnúť na hráčov z nejakého dôvodu, mi to nejde. A druhá, keď už máme tú loptu, tak pozrite, čo to robí. No, neuveriteľné. Teraz výborne načasovaná prihrávka od Mortona a Ben Farhat je tam. Už som to videl mimo. Wow, tak v poslednej nadstavenej minúte dokonca prestrelujeme nadstavené minúty a vedieme teda 1-0 a sme obrovský krok bližšie titulu v League 1, priatelia. Toto bolo ale veľmi na hrane od Bena Farhata. Pozrite sa na tú ranu, páne Bože. Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Akože nechytateľne, Safonov nemal šancu, hej, ale ledva. Fantastický Ben Farhat v poslednej dobe vynikajúcim hráčom. Teším sa. Ako môžeme vidieť štatisticky, je to veľmi vyrovnaný zápas a mali veľa príležitostí. Majú trošku lepšie držanie lopty, ostatné veci sú plus minus úplne to isté, takže máme veľmi dobrý polčas za sebou. Šťastný by som povedal, lebo hra herne to bolo otrasné, ale poďme rozhodnúť. Rozohráva super a zatiaľ som si nevšimol žiadne správy od Parížanov, tak neviem, že v akom to je stave, možno, že vy ste si všimli, ak niečo také hlásili, ale teraz obrovský pozor si musíme dať, výborná práca od Koštu. Pozrite sa na to, jak to stráži a máme Del Blanca zraneného, tak toto je obrovská smola na záver sezóny. Toto není vôbec dobré, ja dúfam, že to ešte rozbehá. Čo sa tam stalo? Kluivert, výborná práca. Teraz Schulz potiahne to dopredu, už prevrhal tú prihrávku, ale na Šaraviho by to možno šlo. Ten si to zarazí pod seba, ale Ben Farhat pravdepodobne v offside. Je to tak, poďme sa pozrieť na to zranenie. A stále nad ním svietí, není to dobré. Ideme ho vystriedať, Borza pôjde do zápasu, ale toto je veľká škoda. Ja dúfam, že to nebude nič vážne. Striedame teda Del Blanca za Borzu, pretože je tam to zranenie a potrebujeme, aby čím skôr zliezol z ihriska. Nech neprepína sily. Opäť tento bug grafický, že vlastne je tam červená karta. Ben Farhat vysunie krásne na Šarawiho a ten sa nemýli. Vedieme 2-0 hneď skoro od začiatku druhého polčasu a po našom nútenom striedaní zo zdravotných problémov vedieme 2-0. Podarilo sa nám zvýšiť náskok a teraz šťastnou prihrávkou od Bena Farhata, ten ide dneska akože absolútne na hrane, ale vychádza mu to perfektné. A priatelia, sme obrovský krok k tomu, aby sme boli majstrami. Od 56. minúty vedieme 2-0, páne Bože, ja neuveriteľne, ak sa teším, to je extrém. V prvej sezóne vyhrať titul, akože ešte nekričme hop, Parížania, samozrejme, neviem aký tam je stav, ale myslím si, že vedú. A hlavne Nice má fantastických hráčov, takže musíme si ešte dávať určite veľký pozor do záveru zápasu. Pozor teraz na toto a teraz obrovské šťastie. Graeff mal fantasticky postavenú bránku, konštrukciu a teraz ešte aj zákrok. Výborne, tak toto bolo veľmi ošemetné a náročné. Nuamah to môže teraz potiahnuť dopredu. Nádherný zápas, fantasticky zo strany na stranu. Máme tu obrovské príležitosti. Arnold. Toto bolo trošku riskantné a zbytočné, hlavne Schulz.
cez Arnolda. A skúsime to odcentrovať na opačnú stranu, tam bude pripravený Šarawi a Safonov nohou. Tak teraz ich zo strany na strany to je, priatelia, a fantastický futbal. A toto bola škoda, zlá prihrávka od Tesmana a zabudnutý gombík. Je to smola, keď sa vám toto stane, ale držíme sa ďaleko od našej bránky. To je absolútne fantastické, ja osobne by som mal čo chvíľa striedať. Nech naozaj oddychneme kľúčových hráčov. Striedame teda všetkých 4 zvyšných hráčov, potrebujeme ich čerstvých do ďalších zápasov. Je tam síce pár dní oddych, ale určite musíme na to dbať viacej a potrebovali sme aj tak oživiť trošku tú energiu v tíme, pretože síce sme hrali výborne, teraz bacha na toto, Greif vybehol a rázom je to 1-2. Žiaľ, sme im tam úplne ustúpili, pozrite sa, čo tam spravila tá obrana, niečo neuveriteľné, toto vystupovanie proti tým hráčom. A Greif vybehol príliš von. Effiong znižuje, takže budeme musieť si dať veľký pozor. A nesmieme zaspať na Vavrínoch, pretože toto môže byť ešte veľmi nebezpečné. Výborná práca, Nuamah, poď. Potrebujeme ťa vpredu. Výborne, Morton. A teraz s Tesmanom z diaľky skúsime vystreliť. A je to mimo. Škoda. Stále som nevidel žiadne správy o Parížanoch. To je neuveriteľné. Tak ja neviem, či sa tam nič nedieje v tom zápase, alebo proste je to nejaký bug a nič nám to neukazuje. Výborná práca teraz. Poďme chalani, Tesman. Tesman vysunie Moreiru a ten si to spracuje a je to 3-1. Je to 3-1. Tak toto je absolútne neuveriteľné, priatelia. Tak nakoniec sa nám podarilo dať opäť vedenie o dve lopty, o 2 góly, perfektné. Ja som naozaj nadšený, Moreira, veľmi sa z neho teším, výborne si ešte počkal tam Tesman na tú prihrávku a Moreira, fantastické spracovanie, ešte krajší gól, super. No a my teda vedieme 3-1, myslím si, že toto už by nemuselo byť zvrátiteľné, takže kráčame si za titulom, čaká nás možno posledných pár minút v Ligue 1 v tejto sezóne a mali by sme byť majstrami. Samozrejme, ešte sa môže toho veľa zmeniť, aj 5 minút plus nadstavený čas môže byť v tomto prípade ešte veľmi kritický. Poďme to skúsiť ešte z tej strany s Borzom, je tu ale prihrávka príliš hlboko do poľa. Poďme s Mortonom skúsiť ešte z diaľky vystreliť a Safonov bezpečne drží loptu, nastavené sú 2 minúty, ale myslím si, že tuto sa toho veľa diať nebude. Nuamah ešte odcentruje možno jeden rohový kop, pravdepodobne je to tak. A je to práve rohový kop, ktorý nás práve teraz delí od vytúženého majstrovského titulu, priatelia, a je to tu. Sme majstrami Ligue 1. Je to tu, sme majstrami Ligue 1. Absolútna nádhera, nech dopadol zápas Parížanov akokoľvek, stále vedieme o 2 body a sme víťazom francúzskej súťaže. Neuveriteľné niečo, absolútna fantázia, tak som veľmi šťastný za prvú trofej, obrovskú trofej, pretože rovno vyhrať titul v prvej sezóne je pre mňa niečo nepredstaviteľné. Trápili sme sa aj samozrejme v Middlesbrough, nevyhrali sme ani len Championship, takže postupovali sme ledva a trofeje tam neprichádzali, ale v Olympique Lyon už prichádzajú a prvá je teda francúzska liga. A je to tam, v tomto prípade Tesman, náš kapitán, Šulci nehrá už, takže on bol vystriedaný, respektíve áno, myslím, že ani nenastúpil, nie som si istý teraz, ale absolútne je to jedno, pretože zastupujúci kapitán Tesman dvíha našu trofej a môžeme sa radovať. Môžeme sa radovať, priatelia, je to absolútna nádhera. Niečo neuveriteľné. Ešte jedna rýchla klubová fotka. Champion Liga, McDonald's, je to potvrdené, Olympique Lyon.
Fantastická sezóna za nami a podarilo sa nám ju teda ukončiť úspešne. Štatisticky dopadol zápas teda 9-6, strelili sme 3 góly, oni 1, jednoznačné víťazstvo pre nás. A aj keď to tak zo začiatku nevyzeralo, ale nakoniec sa to podarilo. Perfektné. Ben Farhat opäť mužom zápasu s hodnotením 9,4. Neuveriteľná druhá polovica sezóny pre ňo, fantastické. Tu máme potvrdené peniaze, takže finančná prémia za výhru Ligue 1 je 52 miliónov eur. A bolo tam niekoľko viacero miliónových odmien za postupovanie napríklad v európskych súťažiach alebo aj v pohári. A nepamätám si už presne, ale viem, že za postup do finále sme získali myslím 2,7 milióna, predtým tam boli okolo 1,8 milióna za postup do semifinále, takže slušné financie by nás mohli čakať budúcu sezónu. Uvidíme, koľko nám teda doprajú, ale zarobili sme dosť. No a môžeme vidieť, že je tu potvrdený prestup Matisa de Carvalha do Palerma. Nechcel s nami vyjednávať a je to obrovská škoda, pretože mladý potenciálny hráč, ktorý aj hráva v poslednej dobe, takže škoda toho. Máme tu správy od oboch stredných obrancov, jak Kluiverta, tak Musu Niakateho. Obaja hovoria teda, že by radi nastúpili v následujúcich zápasoch a Kluivert nastupoval teraz vo finále, respektíve v lige. To znamená, že chcel by som určite návratilca Niakateho späť, ale musíme zvážiť teda naozaj to, že či už si schopný aj fyzicky pripravený. Toto je predpokladaná zostava nášho finálového supera z Chelsea. Európska liga je teda veľmi, veľmi náročná. Vidíme Nicholas Jackson, Garnacho, Palmer, Enzo, Caicedo, Hato, Martinez, Pane Bože, to môžem naozaj prečítať všetkých. Pedro Neto, João Pedro, naozaj Delap, fakt nabitá jedenáctka a aj náhradníci. Veľmi, veľmi náročné to budeme mať určite. Hrajú tiki-taku ešte aj, tak to není vôbec ideálne pre mňa, pretože toto není náš štýl, ktorý máme radi, ale budeme sa s tým musieť popasovať. Je to tak, v finále Európskej ligy sa hrá záhadným spôsobom na našom stánku. Nerozumiem tomu, ako je to možné. Ale je to tak a ja sa z toho teším. Asi to losovanie tak bolo proste, však pravdepodobne sa môže dostať tým do štádia, že vlastne sa hrá finále na jeho štadióne, aj keď teda rozmiestnenie fanúšikov bude úplne iné. V každom prípade Chelsea Olympique Lyon v finále Európskej ligy, priatelia. Je to tu, veľmi sa na to teším a určite to finále bude veľmi, veľmi náročné. Pozrite sa na tú cestu. Superov mali ťažkých oni, ale aj my, nemali sme to ľahké. Ja si myslím, že môžeme ísť rovno na zostavy a vrhneme sa na zápas. Nádherná trofej a tu už zostaví jednotlivých tímov. Gasperoni, tréner, Delap, Cole Palmer v strede ofenzívy, Livia, či respektíve Lavia a Caicedo tu stred defenzívy, Hato, Tia, Bremer a Dumfries v obrane. Toto asi mala byť naša zostava, OK. Je to tak, naša zostava nebude, nechcú nám ju ukázať, nepotrebujú a je to škoda, nejaký bug, ale OK, nevadí, máme tie zostavy pravidelne tie isté, takže je to úplne v pohode. Šulci, poď dopredu, nehanbi sa a ja si osobne myslím, že v takomto zápase sa nesmieme nechať zahanbiť a Tessmann hneď skúša útočiť a strieľať, fantázia. Sú vedení ako domáci oni, aj keď hráme teda na našom stánku, čo je absolútne super. Je to podelené, myslím si, že veľmi férovo a poďme to preniesť na druhú stranu. Škoda, že to spracovanie neprišlo na našich kopačkách, ale to nevadí. Nebolo to zle myslené, ale bacha na tieto prihrávky do behu Estevao. Ešte tu je príležitosť Del Blanco, fantasticky. Teraz ale tá prihrávka bola príliš prudká, chcel som ju menej prudkú. Cole Palmer, fantastický hráč takisto. No nebol by som povedal, že budeme vo finále Európskej ligy, priatelia, a ak už, tak nie z Chelsea. Nečakal som určite ani finále a ani tohoto supera. Teraz si to Šarawi príliš potiahol dopredu. Zbrklo, škoda. Estevao. Tiesnený z dvoch strán našimi hráčmi. Výborná práca teraz Tessmann. Ale tie posledné kroky nám nevychádzajú. Veľmi zbrklo, púšťame loptu. Perfektná práca od Grajfa.
Výborne, výborne, ale právom sa hneva. Poďme udržať loptu na našich kopačkách. Bacha na toto, Schulz. Na Palmera opäť, len sa to presúva do stredu. Pozor na tieto jeho kľúčky. Opatrne, opatrne, chalani. Výborne Arnold teraz, ale opäť sa dostanú k lopte veľmi jednoducho. Jak je to možné? Hneď sa dostanú, po strate sa dostanú okamžite k lopte a aj to, aj keď sú v našej 16-ke, pozrite sa na to. Zase. Není toto možné. Greif, pošli to preč. Takto to finále vôbec nesmie vyzerať. Ideme útočiť, chalani, a ideme si narobiť poriadky trošku v tom stredovom pásme. Výborná práca teraz. Axelos to ale nespracuje a lopta končí v zámezí. Rozohrajme to nakrátko. Výborná práca na Arnolda a teraz veľmi zlé spracovanie, respektíve prihrávka Schulza, ktorý vôbec to neodsledoval správne, ale teraz výborne Schulz a dokonca vysunie Axelosa, ktorý ale má to na dlhú nohu. Žiaľ, tak toto mohla byť príležitosť, ktorá sa neodmieta. Toto bola veľká škoda, ale poďme získať loptu v strede zálohy. Výborná práca. Del Blanco to presunie na opačnú stranu, tam je James pripravený, má rýchle nohy, mohli by sme si to s ním vrátiť späť. Schulzi na Jamesa, poďme to odcentrovať a bude z toho roh. Poďme to odcentrovať na Jamesa. Ja si osobne myslím, že to spracovanie by nemuselo byť také zlé, ale spracoval to ich hráč. James sa toho pomaly ani nedotkol, takže tak, teraz výborná práca supera a môžu ťahať loptu. My sa nesmieme nechať zahambiť. Arnold fantasticky číta hru. To je niečo neuveriteľné. On aký prehľad má v jeho beku, tak to je fantázia čistá naozaj. Výborná práca teraz od nás a myslím si, že by sme mohli sa dostať aj zaujímavým spôsobom do útoku, ale teraz to nebolo zle myslené od Schulza, respektíve od Axelosa. Veľmi fajn. Arnold udrží. Teším sa, že sa ti takto darí, kámo, starý brachu. Teraz Schulz si počká výborne na Shaarawyho, ten si to spracuje naspäť do stredu ofenzívy, ale už to asi premrhal a teraz Tesman skúsi z diaľky, neskúsi. Polčas. Tak vedú 2-1 na strely a je to 50-50 držanie lopty. Máme viacej prihrávok na to, že oni hrajú tiki-taku, takže to je zaujímavé. V každom prípade Poďme do druhého polčasu, nesmieme otáľať. Rozohrávka súpera, Palmer, Caicedo, ja si osobne myslím, že by sme mali na chvíľočku zase skočiť do tej základnej formácie. Neprinieslo to pomaly žiadny úspech, to, že sme boli trošku viacej vysunutí a mali sme tam väčšie diery v strede, takže budeme to trošku lepšie kryť. Poďme von, poďme Arnold, vysunie Mortna, ten Jamesa, má to na dlhú nohu, ale ešte to potiahne. Je to už križovaný a toto vyzerá, že ani nebude naša lopta. Je to tak toto je absolútna hrôza pre Boha. Vytlačený tam bol úplným spôsobom do vonkajška, toto bol faul, mu to vrátil. To bola pomsta jak bič. Výborné. Som zvedavý, či za to dostane aj žltú, akože skôr nie. To bola iba taká strkanica. Ale vrátil mu to, tak toto bolo krásne. Poďme, chalani, nesmieme polaviť. To, že nedali zatiaľ gól, neznamená, že ho nemôžu dať čo chvíľa. A teraz Arnold výborne. Výbornou prihrávkou cez Jamesa. A ten si to zarazí späť. Ale toto bolo už veľmi zlé, pretože príliš tam nabiehal Arnold. Nemal tam čo útočiť. Nemá to teraz nastavené v tejto formácii, takže myslím si, že táto chyba ide za ním, ale teraz Delap výborne sa uvoľnil. Pozor na tieto prihrávky. Arnold výborne. Musím ho pochváliť naozaj. Ak by sme aj nevyhrali tento zápas, tak celý zvyšok sezóny bol absolútne fantastický. James si to stiahne teraz. Cez Hata to ale nestiahne, už je unavený. Budeme musieť asi aj striedať čo chvíľa. Ale chcem tam čo najdlhšie udržať tých hráčov, pretože budeme ich potrebovať potom aj v druhom zápase a nech majú aj tú regeneráciu celkom rýchlu. Výborná práca teraz od Schulza. A teraz skoro prihrávka v poslednej chvíli. Toto bude asi na žltú kartu. OK. Majú výhodu, aj keď si myslím, že je zbytočná. Shaarawy teraz, poď.
To vyzerá slubne, Šáravi to z tejto strany vie. Odcentruje na opačnú stranu na Jamesa, ale tam bol pripravený Hato fantasticky. James je dneska úplne odstavený a myslím si, že jediné, čo môžeme teraz spraviť, je pokúsiť sa prerušiť hru a skúsiť vybojovať aspoň tie striedania. Poďme na to, poďme. Perfektná práca, Graif. Som rád. James teraz. Výborná práca cez Mortona. Je tu ešte Axelos, ktorý sa ale nedostane k lopte, lebo zase je tu ten Hato. Tak ten Jorel Hato, to je fantastický hráč. Ja som ho v predchádzajúcich kariérach, v ostatných hrách IAFC, čo toto bolo? Nejaký, spätne vdolená žltá karta, poďme striedať. No aby som to dopovedal, tak aj Cole Palmer, žltá karta, fajn, ok. Aby som to dopovedal, tak vlastne mal som ho v predchádzajúcich kariérach, keď som hral za iné týmy. A vždycky bol fantastický. To bol ten jeden z tých wonderkid proste zo starších FIF, takže respektíve už aj IFC po starom, takže respektíve po novom. Super, poďme sa predrať nejakým záhadným spôsobom dopredu. Bol to faul na nás, ale dávali sa žlté karty aj spätne. Teraz Mangala, Tesman skúsi z diaľky. Je tam dobrá strela, jajajaj, škoda. Cole Palmer ide dole a hore ide Enzo. Toto Enzo Fernández dokáže urobiť divy na ihrisku a máme tu hlavne veľké finále, pretože končí nám riadna hracia doba Moreira a zatiaľ nepadol gól. Moreira to odcentruje na opačnú stranu, tam je pripravený Mikeladze, ale nedostane sa k lopte. Dostal šancu náš 16-ročný ľavý záložník Bonida a skúsime opäť s Tesmanom z diaľky, strela zblokovaná, mal by to byť rohový kop. Garnacho ide hore. Toto bude náročné ešte. Bonida si privolá spoluhráča a skúsime to radšej odcentrovať takýmto spôsobom na Del Blanca. Nebol tam veľmi dobre pripravený a vyzerá to na poslednú príležitosť práve Enza Fernandeza, ktorý prišiel ako posledný hráč na ihrisko, respektíve predposledný, ale vyzerá, že ideme do predĺženia, priatelia. Takže finále Európskej ligy ide do predĺženia. Chico Arango rozohráva Mangala na Bonidu, Tesman, výborná práca od Del Blanca cez Moreiru. Teraz perfektne, načasovať to iba správne, ale nepodarilo sa to. Škoda, Mikeladze si tam krásne zabiehal. Koľko chýbalo. Som veľmi zvedavý, ja sa obávam, aby toto neprešlo do penalt. Pevne verím, že nič také sa nestane, pretože nie som úplný odborník na penalty, Graif v tom musí stihnúť. Výborná práca teraz aj od brankára, skvele čítal hru. Del Blanco na Moreiru. Perfektná práca teraz, uteká Moreira. Je tam príležitosť dostať loptu na Chica Aranga, ktorý z úhlu strieľa, ale nepresne. Sakra. Tak, toto bolo veľmi nepresné a aj keď teda to vyzeralo ako príležitosť, nakoniec toho nič nebolo. Veľká škoda toho. Teraz faul pravdepodobne, je to tak? Musíme zatlačiť, nebudeme tu riskovať, že dostaneme v závere gól, nesmieme to riskovať. Fúha, otvorili sa im tam vráta. Nesmieme ich tam pustiť. Enzo vie vystreliť, ale Graif aj chytá. Pošlime to von, poďme trošičku to dostať z našej polovice, poďme do druhého polčasu nadstaveného času. Je to tak? A uvidí sa kto z koho. Máme tu poslednú časť predĺženia a tým pádom v podstate celkovej čistej hracej doby, ktorá sa môže odohrať vo finále Európskej ligy a zatiaľ je to bezgolová remíza proti Chelsea. Ja pevne verím, že to zvládneme a v závere zápasu rozhodneme. Nesmieme ale sa nechať nachytať takýmito besnými kľúčkami. João Pedro, on to vie, pozor na to, Graif fantasticky a drží nás v boji o túto trofej. Teraz Mikeladze, ale neprejde cez Jorela Hata, to je veľká škoda. Arnold, poď Mikeladze, utekaj dopredu. Poď, toto je tvoj premiérový zápas, ak by sa ti podarilo skórovať alebo prihrať, škoda, nič z toho. Tak toto bolo veľmi, veľmi naivné, asi pravdepodobne z našej strany, že sa toto podarí takto jednoducho. Poďme na nich zatlačiť. Držme sa, ale stále v tej fáze, že bránime, výborne, Jusuf Akčiček bráni.
musel dostať pravdepodobne, respektíve musel dostať príležitosť pred Niakatem, pretože Kluivert bol unavený a Niakate nemal absolútne žiadnu zápasovú prax, takže už teraz nesmieme dostať gól, naozaj nie. Greif nás zachránil a ideme do penált, priatelia, tak toto je neuveriteľné finále. A začínajú oni, ja si osobne myslím, že poďme to skúsiť doľava, ale shit. Tak toto bolo veľmi, veľmi naivné, takúto šancu zmariť. Poďme doprava a prestrelili sme takisto. Výborne. Poďme doprava dole. Nie. Bonida ide dole, doľava a strieľa gól. Výborne. Držíme sa 2-2. Greif, poď trošku viac doľava, nech má pocit, že môže strieľať doprava a škoda. Palmer nás prekabátil. Poďme to skúsiť dať doľava hore. Moreira vychytaný, tak toto je neuveriteľné. Máme tu Maura juniora, ktorý môže rozhodnúť a ešte teda nerozhodol, ale Greif, aj keď vystihol smer, tak nechytil. Tak toto je veľmi, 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 veľmi veľká smola pre nás. Del Blanco skúsi doľava dole a opäť vychytaný a titul patrí Chelsea. Penaltová lotéria skončila nešťastne pre nás a Chelsea sa teší z víťazstva v Európskej lige. My sme finalisti, ale to nič neznamená. Nič nám to ani len nezaručuje, pokiaľ sa nemýlim, takže obrovské sklamanie, naozaj. Aj keď viem, že penaltová lotéria je naozaj lotéria a náš tým nie je úplne vybavený proste strelcami. Mali sme aj smolu, ale mali sme v zápase aj veľké šťastie a Chelsea teda právom, aj keď sa mi to ťažko hovorí, dvíha túto nádhernú trofej nad hlavy a my teda double zatiaľ nezískavame. Škoda. Veľká smola. Zápas bol nakoniec veľmi vyrovnaný, ako môžete vidieť, mali lepšie držanie lopty, o niečo viacej prihrávok, ale v penáltach rozhodla asi skúsenosť, respektíve možno individuálna kvalita, pretože niektoré boli nechytateľné a dopadlo to, jak to dopadlo. Žiaľ, dostávame skoro 5 miliónov ako finančnú prémiu za druhé miesto v Európskej lige a jak nám tie peniaze samozrejme budú a padnú vhod, tak je to veľké sklamanie pre nás, pretože sme boli na dosah, takýto krôčik miniatúrny sme boli od európskeho šampióna, ale žiaľ, Chelsea bola jasne lepšia v penaltách, tým pádom si to zaslúžila, no a my sa poďme pozrieť na to, ako to dopadlo aj v iných súťažiach, nech si to trošku osviežime. V finále Champions League sa ešte nehralo, takže Real Madrid, Lipsko môžu získať ušatú trofej a konferenčné finále sa takisto ešte len bude hrať, takže ja by som sa pozrel aj na to, ako to dopadlo v ostatných súťažiach. Pozrieme sa na to potom trošičku hlbšie v medzisezónnom dieli, ktorý je taký špeciálny na to, aby sme sa porozprávali o tom, čo sa bude diať, čo sa dialo, nejaké štatistiky a podobné veci. Nebudem to tu veľmi rozoberať, ale aspoň si predstavíme víťazov. Takže v Bundesliga je to Bayer Leverkusen, ktorý s náskokom 5 bodov je pred Frankfurtom, Lipskom a Dortmundom a Bayern Mníchov, tomu ostáva len Európska liga, tak veľmi ťažká sezóna pre nich. V Taliansku ešte bude dohrávka, takže tak, ale tam už je jednoznačným víťazom Juventus. Môžeme vidieť, že je tam veľký bodový náskok pred posledným zápasom, takže tu nie je o čom. V La Lige sa bude rozhodovať v poslednom zápase, ako môžeme vidieť, a dokonca Real Madrid môže buď vyhrať, alebo byť ešte aj tretí, takže OK, zaujímavé. No a v Premier League je to aktuálne Manchester City pred Aston Villou, tak toto je veľmi tesné, takto nejako obrátenie to bolo v minulej sezóne. Arsenal, Chelsea ešte v Champions League, Newcastle a United, Manchester sú v európskych súťažiach. Kde je Middlesbrough? A Middlesbrough je jednoznačným zostupujúcim tretím, takže
Je to veľká smola pre nich naozaj. Musím povedať, že je to veľká smola, ale mohli by sme tam tým pádom zaujímavým spôsobom ponakupovať do budúcnosti, pretože keďže pôjdu dole, majú kvalitných hráčov, ktorí budú chcieť ísť ďalej, budú chcieť ísť do špičkových klubov a keďže mám s nimi skúsenosti, tak možno by to nebolo na škodu. No a priateľe, našim posledným záverečným súperom v tejto sezóne bude Stade Rennes v pohári francúzskom, takže dúfam, že sme sa otriasli z toho, ako dopadlo finále Európskej ligy. Myslím si, že aj tak obrovský úspech, pretože nemali sme postúpiť až do finále. Požiadavka bola, myslím, 8 finále dokonca iba, takže respektíve možno postup zo skupiny. Takže sme ďalej, ale na to sa budeme pozerať inokedy, pretože teraz potrebujeme udržať koncentráciu pred finále francúzskeho pohára. No a priatelia, v Parku princov sa bude odohrávať finále pohára, francúzskeho pohára, ktorý si zahráme my a Stade Rennes. Ako môžeme vidieť, nádherný pohár, je to možnosť získu druhej trofeje a ja verím, že to zvládneme. Poďme sa vrhnúť na zostavy. No a priatelia, tu už môžeme vidieť teda našu zostavu s drobnými zmenami, pretože podaktorí chalani sú veľmi unavení, ale pôjdeme určite s veľmi kvalitnou zostavou. Niakáte teda v základnej zostave s Kluivertom, Košta bol unavený a budeme musieť toto zvládnuť. Tu už zostava supera, Samba v bráne, Sanchez, Fofana v strede zálohy, Rossier, Lepol a Blas v útoku. Určite to nebude ľahké, ale verím, že to zvládneme. Štartuje teda daždivé posledné vystúpenie tejto sezóny a naša posledná možnosť získať trofej, ktorá by mohla prísť do našej zbierky hneď v úvode sezóny, v úvode prvej sezóny, respektíve v úvode kariéry v tomto tíme. A mohli by sme teda potešiť fanúšikov naozaj neuveriteľným doublom. Škoda, že sme stratili možnosť európskej súťaže. Je tu teda strela od Mortna, ale Samba pripravený. Škoda, že sme teda stratili finále Európskej ligy práve proti Chelsea. A nepodarilo sa nám ich zdolať na penalty, ale musíme sa z tohto otriasť a musíme naozaj urobiť všetko preto, aby sme tento zápas zvládli a vyhrali. A myslím si, že ako pohárový víťaz ligového pohára by ste mali mať aj garanciu nejakej európskej súťaže. Máme tu Bena Farhata, ktorý je v strele a dáva gól. Perfektná práca. Ben Farhat v pohári, druhý zápas, druhý gól. Pozrite sa na tú radosť. Vedieme od úvodných minút. Výborné, šút to krásne prevzal, ešte doprava si to potiahol a Ben Farhat neuveriteľnou bombou skoro roztrhal sieť, pozrite sa na to. Samba bez šance. Tak fantastická štatistika pre Louisa Ben Farhata, v 13. minúte dáva svoj druhý pohárový gól v druhom zápase, takže absolútna fantázia. Žiaľ, Axelos nebude môcť nastúpiť, ale je pripravený Chico Arango, náš niekdajší hlavný útočník, ale teraz je to dvojka. Ben Farhat výborne, ale Seydiu si ho postrážil. Tak toto mohlo byť veľmi rýchle. Také rozuzlenie, alebo respektíve komplikácia pre nášho supera, ale bacha na to, nebuďme zbrklí. Výborná práca teraz od Rossiera. A teraz Lepol míňa. Graef bol pomerne dosť unavený pred zápasom, takže nie je to úplne ideálne, keď máte brankára v takomto rozpoložení. A teraz ale Schulz to skoro pokazil. Bacha na takéto straty lopty. Bacha na to v tom strede pola. Výborná práca teraz od Schulza. Shaarawy potiahne to po tej ľavej strane. Dostane sa až k centru na opačnú stranu, ale tam je Essler fantasticky pripravený pred Nuamahom a vyzerá, že budeme mať vhadzovanie aspoň. Výborná práca. Perfektné, teraz Nuamah to skúsi ocentrovať, tam bude pripravený Shaarawy, ale nedostal sa k lopte, fantasticky bol tam prehlavičkovaný. Del Blanco teraz neuveriteľne pokračuje v tej
svojej krásnej polovici sezóny, keďže sme ho priviedli v zime, v zimnom prestupovom období a toto je nepresný center, ale Rossier to ešte zachytil. Lepol je v príležitosti, bacha na to, skúsme mu znížiť ten uhol. Toto bolo niečo neuveriteľné, tak toto bolo o tyčku, o hráča a následne vlastne sme to s Greifom zachránili, respektíve Greif to zachránil, pretože stihol sa pozične fantasticky vrátiť. Výborná práca teraz. Ale musíme si na toto dávať pozor, nesmieme ich nechať takto prechádzať cez tú našu strednú zálohu, aj keď vedieme, vie to byť veľmi nebezpečné a zradné. Je to iba o jeden gól, Del Blanco fantastický, Greif, Nuamach, výborná práca teraz cez Schulza, ale nedostaneme sa k tej lopte, zbrzdil to. Teraz taká hluchšia pasáž, ale nič z toho neprekáža súperovi si prihrávať. Opäť je to tu dosť taktické, by som mal povedať, pretože není úplne ideálne, keď hráme proti tej tiki-take. Tesman vysunie Šarawiho a ten ešte z uhla, ale nedostane sa k lopte. Ideme do polčasu. Tak celkovo Staderen má lepšie držanie lopty, viacej striel, viacej prihrávok, úspešnosť prihrávok je aspoň rovnaká. Ale vedieme 1-0, to je dôležité. Je tu druhý polčas a my sme zatiaľ nestriedali. Ja pevne verím, že to nebude nutné ešte chvíľu, minimálne nie kvôli únave a zraneniu. V každom prípade ja som aj zabudol poznamenať, že nedostali sme žiadnu informáciu o tom, že by vlastne Del Blanco bol nejak vážne zranený. Čiže vtedy, keď sme ho vystriedali, bolo dostatočné na to, aby sa mu žiadne zranenie neprejavilo. A preto vlastne tým, že nebola tá informácia o tom, že je zranený, lebo príde vám informácia len o tom, že je zranený, tak som vlastne na to aj zabudol reálne. A vôbec mi to nevadí, pretože zabudol som na vec, ktorá ani neexistovala, čo je absolútne super. Fantastická prihrávka teraz, ale Ben Farhat to nevychytal úplne a vyzerá to na odkop od brány. Fofana ide dole alebo hore, teraz som to nezachytil, ktorý pôjde dole, ktorý hore. V každom prípade super strieda, chce urobiť niečo s výsledkom. A Šarawi teraz výborne, ale neudržal tú loptu. Bacha na tieto prihrávky za obranu, Blas. Del Blanco ale pripravený, tu je Niakate. Tak toto bolo veľmi tesné, v každom prípade rozohrávka Greifa bola neuveriteľná, takýto hod, ale žiaľ nepadlo to na úrodnú pôdu a hrajú sa s nami. Cisse teraz fantasticky, Del Blanco opäť musí brániť, nepodarilo sa to, skúsime ešte zachytiť tú loptu, nepodarilo sa to, žiaľ, poďme striedať. Striedame niekoľkých hráčov a to dokonca 4, pretože nech teda sú tu čo najčerstvejší hráči, potrebujeme to vyhrať. Potrebujeme naozaj tento druhý, respektíve túto druhú trofej, nesmieme to nechať na náhodu. Výborná práca teraz, ale tá lopta išla úplne zbytočne. Toto bol nebezpečný zákrok od Moreiru. A je to rovno žltá karta. Môžeme byť radi. Tuto môžeme vidieť ešte raz, bol to faul z boku, nestihli sme tú loptu. No a uvidíme, ako rozohrajú. V každom prípade máme výhodu, vedieme 1-0, ale nesmieme to podceniť. Teraz výborne Moreira tú chybu aj napravil, keďže spôsobil pomerne nebezpečnú štandardku, aj keď nie na priame ohrozenie brány, ale štandardky sú vždy nebezpečné. De Carvalho opäť na Moreiru, Moreira to potiahne po tej ľavej strane, skúsi to odcentrovať trošku späť, tam by mohol byť pripravený Morton, ale fantasticky zblokovaná strela. Tak toto bola veľká škoda, pretože Moreira teraz výborne zapracoval, Merach takisto, takže poďme to s ním ešte prihrať na Moreiru a ten strieľa gól. Tak toto bolo veľmi tesné, ale výborná práca od chalanov, Merach to krásne potiahol, uvidíme to ešte raz a Moreira sa nemýlil z uhla síce, ale nemýlil sa. Tuto to môžeme vidieť ešte raz. Perfektná práca, iba taký ťukanec do lopty a vedieme 2-0. Paráda. Tak, od 76. minúty vedieme 2-0 a ja si osobne myslím, že máme vynikajúcim spôsobom našliapnuté na to, aby sme vyhrali tento zápas. Fantastická práca od Jamesa, ktorý ale
To nespracoval úplne ideálne, výborne teraz Merách a skúsime s ním z diaľky vystreliť. Perfektná bomba, Samba pripravený. Skúsime to odcentrovať, uvidíme čo Niakate hlavičkou, opäť Morton, nie Moreira. A Moreira z tejto strany, ale nebolo to úplne ideálne, takisto zblokovaná strela, Kluivert teraz výborne. Moreira pripravil to Del Blancovi, ale Del Blanco aj unavený a hlavne je to obranca. Teraz výborná práca. Škoda týchto zastavených prihrávok, mohlo to byť väčší rozdiel a mali sme veľa príležitostí teraz, ale pozor ešte na Blasa. Ten už ale musí byť unavený po celom zápase, musí toho mať dosť. Je to ešte vhadzovanie pre Stade Rennes a aj posledné striedanie. No a my posielame takisto do hry ešte jedného čerstvého hráča, a to bude Juan Mata do obrany, pretože bude končiť onedlho reprezentačnú kariéru a v tejto sezóne si toho veľa nezahral. Takže ak by náhodou už v budúcej sezóne pre nás nehral, že by sme ho predali alebo by končil kariéru, tak nech má ešte zážitok z finálového pohára. Morton teraz výborne vysunie Jamesa, tento ešte posunie na Bena Farhata, ale nepodarilo sa to. V každom prípade máme druhý titul. Yes, sme šampióni francúzskeho pohára, priatelia. Tak toto je absolútne neuveriteľné. Máme double. Wow. Absolútna eufória. Skvelé, dokonca na našom obľúbenom mieste k vyhrávania. Práve v Paríži. Tam milujem vyhrať na tomto štadióne a je to veľmi super, keď sa to podarí. Samozrejme, každý štadión má svoje čaro, ale absolútna nádhera vyhrať ligu a vyhrať aj pohár v jednej sezóne, a to v prvej sezóne ako tréner, je absolútny úspech pre mňa. Mali sme na dosah treble, ale to sa nám nepodarilo na úkor Chelsea. No a Niakate po zranení sa vracia, takisto kvalitný hráč s kapitánskou páskou, zástupca. A poďme sa tešiť, je to tam, máme 2 tituly, priatelia, 2 tituly, fantázia. Nádherná radosť, úžasné spomienky a chvíle, ktoré prežívame momentálne s tímom. Za mňa absolútna dokonalosť. A boli sme krôčik od toho, aby sme dosiahli na ten stupienok najvyšší, ale aj 2 tituly sú fantázia, takže dokonale. Naozaj sa veľmi teším, že sa nám toto podarilo v prvej sezóne. Štatisticky nakoniec teda sme ich prestrelali 6-4, ale držanie lopty mali lepšie a to ohodne. V každom prípade to je nepodstatné. Vyhrali sme 2-0 a sme šampiónmi francúzskeho pohára. Budeme ho obhajovať budúcu sezónu. Nádhera. No a máme tu veľa nespokojných juniorov, ktorých budeme musieť povolať. Chcel som to spraviť až na začiatku novej sezóny, pretože teoreticky vtedy im ten overall, alebo respektíve ten potenciál overallu neklesne. A neviem, ako to je, keď ho povoláte na konci sezóny. Myslím si, že stále je to spravené tak, že tá hra to bude vnímať, ako keby mohol odohrať všetky tie zápasy, aj keď ich neodohral, a ten potenciál by mu mohol klesnúť. Neviem, je to smola, ale dúfam, že to tak není, že to opravené v tejto verzii hry a že to tak nebude, pretože keď ich nepovolám, tak za týždeň o nich prídem. Takže máme tu Dana Kratochvíľa, ten má potenciál 81, 87, 18 rokov, ide do Ačka. Miloš Hrubý tam bol tuším tiež, takže ten ide tiež do Ačka. Matiáš Sikora, takisto potenciál 75 až 81, není to úplne, že nejaký top hráč, ale prečo nie? Je tu ešte Mateusz Lima, takisto 76 až 82 potenciál, nie je to zlé, ale nie je to ani nejaký ten top hráč, ale myslím si, že určite by mohol byť veľmi zaujímavým. No a Patrick Fischer už v 16 rokoch si myslí, že je pripravený a máme tu aj zaujímavejších hráčov v 16 rokoch, ale OK, pôjdeš hore. Za finále, respektíve výhru v Copa de France sme dostali 2 milióny, priatelia, takže absolútna fantázia. No a ja si myslím, že sezóna dopadla veľmi úspešne, takže poďme si ju veľmi v rýchlosti zrekapitulovať. Sme víťazom francúzskej ligy s dvojbodovým náskokom pred Parížom Saint-Germain. Ten tí po mnohých rokoch dominancie, absolútnej dominancie, prišli o korunu a máme ju teda na hlavách my.
Šampiónom Európskej ligy, nášho druhého možného titulu, sa stala ale Chelsea, takže na túto trofej sme nedosiahli. No ale francúzsky pohár bol jednoznačne v našej réžii, takže tam máme druhý šampiónsky titul. Absolútna paráda, priatelia. Ja vám ďakujem krásne za sledovanie, ja si myslím, že pre dnešok by už aj stačilo. Máme za sebou nádherné zápasy, nervy drásajúci záver sezóny, rozpačitý, pretože aj výhry, aj prehry, máme dva fantastické tituly, aj keď tretí nám ušiel o chlb, naozaj len o chlb, ale myslím si, že veľmi úspešná sezóna. Priatelia, určite sa máte na čo tešiť aj teda v medzisezónnom dieli, ktorý bude primárne o tom, ako dopadla sezóna, budú tam nejaké možné prestupy, začneme novú sezónu, samozrejme odídu juniori, možno sa vrátia nejakí juniori, privedieme nejakých hráčov, odídu hráči, zopakujeme si, kto všetko vlastne povyhrával jednotlivé ligy v Európe, kto sa stal šampiónom v Champions League, no a napríklad kto sa stal šampiónom aj tej konferenčnej lige. Zhrnieme si štatistiky jednotlivé v našom týme, v našej lige a uvidíme, ako to dopadne. Máte sa určite na čo tešiť, bude to taký špeciálny diel, ktorý som robil už aj pri prestupe z Middlesbrough sem, alebo aj počas medzi jednotlivými sezónami v FC Middlesbrough, takže myslím si, že to je taká celkom už zaujímavá vec. Inšpiroval ma k tomu samozrejme jeden z top youtuberov, ktorých sledujem, a to je Molda22, určite nezabudnite mrknúť aj na jeho videá, veľmi úspešný kanál, veľmi dlho ho už aj sledujem a podporujem, takže dúfam, že to nebude vadiť, ale vynikajúci nápad, ako naozaj využiť tú medzisezónnu časť a venovať sa tomu spolu s vami, takže absolútna fantázia. Nezabudnite mrknúť aj na nejaké moje ďalšie videá, po pravej strane už vidíte aktuálne top video, ktoré je hore, po pravej dolnej strane vidíte let's play z hry Subnautica, ktorý sme nedávno dohrali, no a po ľavej dolnej strane je už aktuálny let's play. Taká miniséria pravdepodobne uvidíme z hry Prison Escape Simulator Dig Out. Nezabudnite samozrejme dať odber, ja vám ďakujem krásne za sledovanie, určite sa máte na čo tešiť v tom medzisezónnom dieli, no a priatelia, ja vám ďakujem krásne za sledovanie, držte sa a čaute.